Predstav si, že je tam, že to je riadna mašina. Čo to máš pod nohami, no? To je riadny výkon. 350 koní v jednom, chápeš? Počkaj. Počkaj, ja ti robím oné kulisy, hej, že je to. Ešte by sme mali akože na sebe, ale počkaj, akože ľudia prechádzajú. Jaj. Ja tej kulisy. Ale nie, že prechádzajú, to musíš ísť tak rýchlo, lebo ten kôň pičí, že? To je jak zle. Ty ješ! Ešte mu niečo šepká. Čo? Poďme, utýraj ho, jasné. Si mohla na nich skočiť tiež, ne? Vzadu tak je. Pôjde, ona má len 20 kg. Veď ona nie je ťažká, nie tá. Áno. Nie iba do 15 rokov. To je, Bea, bože, to máš ešte. To si akurát stihla. Ty roky hore dole, no. Skončil. A ja si mu trošku trhla zúbadlo. No, a sme sa dosankovali. Ty kurva, za 10 korun. Poď ešte dáš. Myslím, že už jazdíš na mŕtvom koni. Ja si sadnem. Stojím. Ako dáma.